Cvičiť som začal pomerne v skorom veku, kedy som nemal úplne ideálnu techniku. Poď! Nemal som dobrý jedálniček, ani tréningový plán za veľa nestál, keďže bol z časopisu Muscle & Fitness. A popravde vybral som si podľa nejakého borca najväčšieho, ktorý tam bol, ktorý sa mi najviac páčil. A som si povedal, budem cvičiť podľa neho, aby som vypadal ako on. Lenže tak toto úplne nefunguje a realita je častokrát úplne odlišná. Preto som si povedal, že teraz mám 4 mesiace, idem naberať do ďalších kulturistických súťaží a povedal som si, že aby ste nerobili tie isté chyby, ktoré som robil ja v 14, aby ste neopakovali po nasypaných monštrách nejaké plány, ktoré pre vás nedávajú zmysel, tak urobím nejakú naberaciu sériu, kde vám ukážem, ako trénujem, ako sa stravujem, čo robím v tréningoch, na čo dbám, čomu dávam väčšiu pozornosť, čomu menšiu, ako idem dané série, koľko opakovaní, koľko pauz a všetko toto by som vám chcel ukázať v najbližších videách každú nedeľu na mojom YouTube kanále. Určite tam rozoberieme aj moju stravu, full day of eating a všetko, čo budete chcieť a čo budete najčastejšie písať v komentároch, to tam bude najskôr. Určite čakajte aj tréningové tipy na videá, pozrieš video, napíše si alebo proste do mobilu a tak ďalej a môže si to odcvičiť proste vo svojom fitku a určite mi dáš potom vedieť, že ako daný tréning fungoval na teba a dané tipy, dané intenzifikačné techniky, ktoré tam vyskúšam, takisto môžete vyskúšať a urobiť si na to nejaký svoj názor, obraz a verím, že určite urobíme všetci nejaký ten progres. Videá síce budú vychádzať postupne každú nedeľu, niekedy tréning, niekedy jedálniček, niečo o regenerácii, niekedy niečo o tom, aký štýl trénovania teraz budem robiť. Konkrétne dávam taký spoiler, bude to heavy duty štýl, ktorý bude z časti hybrid, pretože heavy duty je extrémne náročný tréningový plán, ktorý na dnešnú dobu už nie je úplne aktuálny, avšak má tam určité techniky, vďaka ktorým pár chalanov sa dostal na Olympiu a tak ďalej. Čiže niečo má do seba, takže ja skúsim to skombinovať s dnešnou dobou, to čo je v dnešnej dobe aktuálne, ale zoberiem si niečo aj z toho old school prostredia, keďže to má niečo do seba a funguje to. Predsa len rokmi overená technika alebo tréningový plán. Avšak nie každý bude musieť čakať na moje ďalšie a ďalšie videá, ktoré budú vychádzať iba v nedeľu. A niektorí z vás, kto si to teda zaplatí, to bude mať na Hero Hero už teraz, čiže bude tam celý môj tréningový plán, aké cviky, aké série, koľko času medzi sériami a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, čiže celý môj tréningový plán, celý môj jedálniček a zároveň tam bude aj tabuľka, vďaka ktorej si budem zaznamenávať svoj progres, ktorú si môžete stiahnuť, vytlačiť a ísť podľa nej, čiže budú tam nejaké miery, ktoré si budete v dané dátumy značiť a budete si trackovať veci presne tak, ako to robím ja, alebo konkrétne moji klienti, tí, ktorí majú ale všetko na mieru, ako jedálniček, tak aj tréning. Čiže v skratke budem tam dávať exkluzívny content, recepty, rôzne jedlá, ktoré budú iba tam, plus tam budú aj nejaké techniky, ktoré budú síce aj na ostatných sociálnych sieťach, avšak tam budú najskôr a vždy keď nejaké video zostriam, hneď bude tam a dajme tomu o pár mesiacov možno na YouTube a tak ďalej, čiže vy to budete mať hneď. No a toto celé bude trvať 4 mesiace, kedy sa budem snažiť nabrať čo najviac svalov, to, či naberiem nejaký tuk alebo koľko bude rozobraté v jedálničku, v tréningovom pláne. Čiže teraz to úplne nechcem hovoriť o tom, aby toto video nebolo dlhé, je to predsa len úvod, takže viete, čo plus minus môžete čakať. Po 4 mesiacoch končím, čiže niekedy vo februári 2024, končím naberaciu fázu a začínam dietu na jarné majstrovstvá Slovenska, na jarnú proste prípravu. Budem sa snažiť nominovať na majstrovstvá Európy mužov, čiže uvidíte, či mi to vyjde alebo nie, keď ma budete sledovať na sociálnych sieťach, prípadne tu alebo ma podporíte na Hero Hero, prípadne so mňou pôjdete do nejakej spolupráce. Takže ja idem na tréning, Hero Hero máte v popise a ďakujem za každú podporu. Majte sa.